Pozdravujem všetkých. Chcela by som sa predstaviť. Ja sa volám Vierka Berkiová a robím už 15 rokov realitnú maklerku. Mám vlastnú realitnú kanceláriu a chcem sa takto akoby angažovať v tom, že trošku by som chcela objasniť, čo táto práca obnáša. Niekto myslí, že si dokáže predať svoju nehnuteľnosť sám a nemá absolútne žiadnu skúsenosť s predajom, tak toto by som úplne nerobila. Ak si aj tú nehnuteľnosť perfektne nafotíte alebo niekoho zavoláte na fotografie a podáte si inzerát súkromný, tak viete, čo sa vám môže stať okrem toho, že vám budú štekať psi, keď robíte video? Sa vám stať, že namiesto reálnych záujemcov vám budú volať realitné kancelárie, pretože 90% realitných kancelárií má jeden a ten istý program, ktorý im vycucne všetku súkromnú inzerciu a na ktorý potom volajú, či vám môžu pomôcť s predajom. Chcela objasniť, prečo to tak je a prečo, keď podáte súkromnú inzerciu, či už na prenajom alebo predaj, vám volajú prevažne realitné kancelárie. Jedna z mnohých otázok, ktoré mi majiteľia bytov dávajú, a ak máte akékoľvek otázky, tak mi napíšte na môj osobný profil alebo na profil Be Life Company. Budem sa tešiť a budem sa snažiť takto objasňovať, akékoľvek otázky mi položíte.